vyhodený z vlastnej firmy? Toto je príbeh Steva Jobsa a spoločnosti Apple, ako sa stali najúspešnejšou značkou sveta. Jobs rozmýšľa, čo bude robiť, no o rok na to investoval do firmy s názvom Graphic Design, ktorá sa neskôr premenovala na firmu Pixar. 10 rokov neúspechu sa však otočilo, keď prišiel prvý animovaný film Toy Story. Po ďalších úspešných filmoch Disney odkúpilo Pixar za 7,1 miliardy dolárov. Súbežne s Pixarom Jobs investoval do spoločnosti Next, ktorá sa zamerávala na hardware a software pre vysokorýchlostné počítače. V tej dobe Apple začal strácať na tržbách, začal strácať predaje. Až keď nevedeli, čo majú robiť, rozhodli sa spoločnosť Next s jej inovatívnym softverom odkúpiť. A toto bol spôsob, akým sa Steve Jobs dostal opäť do výkonného manažmentu spoločnosti Apple. Toto je príbeh Steva Jobsa, jeho húževnatosti, disciplíny a vysokej inovatívnosti, ktoré stoja za úspechom spoločnosti Pixar, Next a Apple. Inšpiruj sa ním aj ty.